Otec? Ja radšej pôjdem. Nie, nikam nepôjdeš, Táňa. Pôjdem, ja sa spýtam Miloša, či nemôžem u nich prespať. Nemá zmysel, aby si niekam chodila. Otec, nehovorím s tebou. Pozri sa na toto. To je moja malá Martuška. Jurajová sestra, o ktorú som prišiel. Otec, nezačínaj teraz tým, prosím. Veľa som o tom rozmýšľal. A niečo som pochopil. Prišiel som o dceru a nechcel by som prísť aj o syna. Ja vlastne proti vášmu vzťahu nič nemám. A budem rád, keď odídeš s nami do štátov. Tánička. Myslíš to vážne? Áno. Som rád, že ťa vidím šťastného. Teda vás oboch. Chápem, že je to pre vás ťažké. Ty s tým vlastne nič nemáš. Ako môžeš mať s niečím, čo sa stalo ešte pred tvojim narodením? Prepáčte mi, zachoval som sa naozaj sebecky a hlúpo. Nemáte sa za čo ospravedlňovať. Ale mám. Nechal som sa uniesť hnevom. Je mi to trápne. Zabudnime na to. Budem rád. Medicínu som doštudoval až v emigrácii. A to, že som úspešný, že šéfujem vlastnej nemocnici, je iba splnený americký sen. Musí byť príjemné, keď si človek splní sny. A čo ty? O čom snívaš ty? Čo by si chcela robiť v Amerike? No, o tom som ešte nepremýšľala. Podľa mňa by si to malo otvoriť nejakú malú pekárničku. Naozaj. Predstav si, ako by to bolo, vieš, ráno. Celý New York vonia tým krásnym slovenským chlebom ako u vás v Jablonke. To by boli rádi až od Brooklynu. Ja si pamätám, ako mi môj otec prvý raz dovolil, aby som mu pomáhala miesiť cesto. On si na chvíľočku odbehol a cesto bolo úplne všade. Predpokladám, že ťa potom už k tomu asi nepustili. Ale naopak, keď umýli celú kuchyňu aj mňa, tak ma vrátil naspäť a ukázal mi, ako sa to robí poriadne. Prepáčte, asi by som nemala hovoriť o mojich rodičoch. Nie, nemusíš sa ospravedlňovať. Každý je niečí syn a niečia dcéra. Moja malá Martuška by dnes mala asi toľko rokov, čo ty. Lenže ona nedostala tú šancu. A nič. Nekazme si príjemný večer nepríjemnými spomienkami. Prepáčte mi. Ja vás nechám. Pôjdem spať. Dobrú noc. Dobrú. Som rád, že v tebe budem mať svoju novú dceru. Že budeme rodina. Peknú noc. Táničo je. Si nejaká zamyslená.
Tánička. Necítila si sa s nami dobre? Ale nie, naopak. Určite. Nedotkol sa ťa môj otec niečím, alebo... Nie, čo si. Veď je úplne perfektný. No ja som sa tiež nestíhal diviť. Zachoval sa ku mne veľkoryso. Aj napriek tomu, že som dcéra človeka, ktorý mu tak veľmi ublížil. Ty s tým nemáš nič spoločné. Ty si nikomu nespravila nič zlé. Ale som jablonská. Ty si moja Táňa. A on to našťastie berie rovnako. Aj tak sa cítim čudne. A vieš, čo ja mám? Ja mám taký pocit, ako keby som ho konečne začal chápať. Ako keby si ma pustil k telu. Je srdečný a vtipkuje. Obaja sme sa dozvedeli o svojich otcoch čosi nové. Ale ja teda na toho svojho nemôžem byť hrdá. Už na to nemyslí. Sľub mi, že aj napriek tomu všetkému dokážeme byť šťastní. Áno?